Poď s nami stráviť ďalší deň. Budík sme mali v celku skoro, pretože sme toho chceli počas dňa dosť stihnúť. Pred 8 sme už sedeli v aute a naša prvá zastávka bola v Trnave, kde sme navštívili obchod s podlahami a dvermi. Druhá zastávka bola v Bratislave v Nivách, kde som potrebovala vrátiť nejaké oblečenie, zbehla som do Martinusu a vzali sme si menší snack na neskôr. Našou ďalšou zastávkou bol opäť obchod s podlahami, dvermi a sanitou, no a štvrtá zastávka bola pre zmenu obchod s kachličkami a dlažbou. Prvýkrát som navštívila aj bratislavské kolo, kde som sa rozplývala nad porcelánovými sadami, no a po tomto všetkom už bol čas obeda, tak sme zbehli na najlepšiu pizzu v Bratislave podľa môjho názoru do Ogi. Tu už mohli byť nejaké 2 hodiny, tak sme sa pobrali ďalej a tentokrát to bol veľkosklad s rastlinami, odkiaľ som si odniesla len nejaké kvetináče a tieto monstery za 19 € ste už u mňa na profile asi tiež videli. Ďalej sme sa pobrali do veľkoskladu azijských potravín, kde sme sa pri výbere celkom slušne opustili, ale stálo to za to. Tu už sme opäť v ďalšom veľkosklade rastlín, kde som pozerala na túto aglaonemu, no okrem nej ma nič moc nezaujalo a tak odchádzam na prázdno a našou poslednou zastávkou bol Hornbach. Tu sme kupovali veci na stavbu a mne to nedalo, tak som si kúpila aj nejaké začiatočnícke záhradné náradie, napriek tomu, že ho ešte asi pár mesiacov nevyužijem. No a pred 5 sme už sedeli v aute na ceste domov, mňa z nedostatku vody rozbolela hlava, ale stihli sme všetko, čo sme chceli, takže to bol veľmi úspešný deň. A konkrétne tipy na obchody, ktoré sme navštívili, ti poviem na budúce.